Vydavateľstvo Tatran pre nás malo jednoznačné zadanie. Nájsť finančne nenáročný spôsob, ako spropagovať ich vlastný e-shop Slovtatran.sk a prilákať naň viac čitateľov. Ako však vyniknúť vo svete veľkých e-shopov známych knihkupectiev? Rozhodli sme sa dať čitateľom niečo, čo nedostanú nikde inde. Prvé literárne šnúrky do topánok. Zápletky. V štýlovom obale s letteringom od Petry Dočekalovej a hravým klejmom Kráčaj medzi riadkami. Zápletky mohli čitatelia získať iba na e-shope Slovtatran.sk. Buď samostatne, alebo ako darček k objednávke. Ako ich teda predstaviť svetu čitateľov? Štýlovo. Šnúrky sme prepojili s najpopulárnejšími žánrami vydavateľstva. Romantika a thriller. V produktových vizuáloch sme inšpirovali kombináciami kníh, ku ktorým zákazníci e-shopu mohli získať zápletky ako darček. Čitateľov sme namotávali aj žánrovými návodmi na netradičné viazanie šnúrok. Vybrať si ich mohli podľa nálady. Či sa cítili viac na dvojitú vraždu, alebo milostnú pletku. Šnúrky to rozbalili aj v unboxing videách obľúbených slovenských bookstagramerov. A knihomolov sme potešili aj súťažou Uhádni knihu podľa zápletky. Vo svete, kde sa zmeny ročných období riadia vlastnými pravidlami, staré rody zvádzajú tichý boj o moc. Zápletky úspešne ukázali čitateľom cestu na e-shop Slovtatran.sk. Jeho návštevnosť sa oproti rovnakému obdobiu v minulom roku zvýšila trojnásobne a Tatran sa tak dostal o ďalší krok bližšie k svojim zákazníkom.